teda hodnotíte tento kongres Gigi na zámku 2023? Myslím si, že je to úžasné, že sme sa po tak dlhej dobe covidovej, kedy sme sa vlastne skoro vôbec nestretávali, a že Zuzka niečo také zorganizovala, kedy sme sa mohli stretnúť nielen pracovne, ale v podstate veľa z nás je tu aj takých kamarátok, hej, kde si môžeme povymieňať skúsenosti, čiže hodnotím to veľmi dobre. Odporúčili by ste to aj ďalším kozmetičkám, aby zažili niečo také napríklad na budúci rok? Určite áno. Musím sa priznať, že aj ja som na začiatku váhala, či ísť alebo nie, ale myslím si, že má to veľmi dobrú úroveň, veľa nám to dalo a myslím si, že veľa by si z toho odniesli. Čo sa vám páčilo najviac na tomto kongrese? Uh, mm, Ubytovanie, skvelé prostredie, veľa jedla, ale nie, to je tak iba popri tom, ale aj určite aj to školenie, celkové úroveň, nové produkty, všetko.